Lekcia 3. Druhy sociálnych sietí a ich využitie v marketingu. Vítajte v tretej lekcii nášho kurzu o marketingu na sociálnych sieťach. Dnes sa pozrieme na rôzne druhy sociálnych sietí a ich efektívne využitie v marketingu. Keď sa povie sociálne siete, veľa ľudí si hneď predstaví Instagram alebo Facebook. Ale v skutočnosti máme k dispozícii viacero platformiem a každá z nich funguje trochu inak. Začníme prehľadom najpoužívanejších platformiem u nás. Facebook je stále najpoužívanejšou platformou na Slovensku. Používajú ho ľudia naprieč všetkými generáciami a jeho podiel predstavuje zhruba 60% populácie Slovenska. Instagram je vizuálne orientovaná sieť, ktorú si obľúbili najmä mladší používatelia a značky s atraktívnymi vizuálmi. TikTok je dnes najrýchlejšie rastúcou sieťou. Je plný kreatívneho, krátkeho a často zábavného obsahu a oslovuje najmä mladšiu generáciu. YouTube je ideálny pre dlhší obsah, návody, recenzie aj edukatívne videá. Vhodný najmä pre odborníkov, školiteľov a tvorcov. LinkedIn je profesionálna sieť určená najmä pre B2B segment, freelancerov, konzultantov a firmy, ktoré budujú odborný kredit. Pinterest je výborný na zdieľanie vizuálnych nápadov, najmä v oblastiach ako móda, dizajn, gastronómia a bývanie. X, teda bývalý Twitter, je vhodný pre rýchle správy, aktuálne komentáre a zapojenie sa do diskusí. A Threads je nová platforma pre textové konverzácie, ktorá funguje ako rozšírenie Instagramu a je vhodná najmä pre budovanie komunity. Každá z týchto platformiem má svoje silné stránky a je dôležité vedieť, pre koho sa hodí. Facebook odporúčam každému, kto cieli na širšie publikum a ponúka služby alebo produkty pre bežného človeka. Instagram je výborný pre značky, ktoré majú čo ukázať, či už ide o módu, jedlo, dizajn alebo služby s vizuálnym efektom. TikTok sa hodí, ak máš kreatívny a zabavný prístup a chceš zaujať mladšie publikum. YouTube je najlepší na dlhší video obsah, ako sú návody, edukácia alebo prehlbenie dôvery cez video. LinkedIn využiješ najmä v prípade, že pôsobíš v B2B segmente alebo cieliš na profesionálov. Pinterest môže byť tvoja voľba, ak tvoríš estetický alebo inšpiratívny obsah pre ženy. X, teda bývalý Twitter, je ideálny pre správy, komentáre k aktuálnemu dianiu alebo budovanie odborného hlasu. Threads ti môže pomôcť budovať komunitu cez krátke texty, najmä ak už máš aktívny profil na Instagrame. Ak máš obmedzený čas, začni jednou sieťou, takou, kde sa cítiš prirodzene a kde sa nachádza tvoja cieľová skupina. A teraz si ukážeme niekoľko konkrétnych príkladov z praxe. Ak máš kaderníctvo alebo kozmetický salón, odporúčam Instagram a Facebook. Ukážeš premeny zákazníkov, tipy na starostlivosť a odporúčania na produkty. Ak máš e-shop s doplnkami výživy, kombinuj Instagram, Facebook, TikTok a YouTube. Tvor obsah o produktoch, recenzie, tréningové rutiny, jedálničky alebo zdravé recepty. Pre kaviareň alebo gastropodnik je skvelý Instagram. Použij Reels na atmosféru, storky na denné menu a edukuj o príprave kávy, drinkov a jedál. Ak si finančný poradca alebo realitný maklér, môžeš využiť TikTok, Instagram aj Facebook. Hovor o trendoch vo financiách, investovaní, hypotékach a v prípade realít ukazuj aj lokalitu. Zaujímavé miesta, tipy na výlety alebo reštaurácie v okolí. A ešte jedna vec na záver. Nie je cieľ byť na všetkých platformách. Cieľom je vybrať si tie, kde je tvoj zákazník a kde vieš konzistentne tvoriť obsah, ktorý mu dáva hodnotu. Ak chceš tvoriť obsah pre svoju značku, ale nevieš ako začať, alebo si sa zasekol na nejakom bode, ponúkam ti bezplatnú 20-minútovú marketingovú konzultáciu, ktorú si vieš jednoducho rezervovať cez moju stránku www.sugerek.sk.